že naľavo to vôbec nie som ja, rovnako ako v tej čiernej, ale to bolo práve to obdobie, kedy som sklzla do nejakého takej uniformity, alebo ako by som to nazvala, že takto chodia všetci. Že proste rifle, tričko, tenisky, kožená bunda a idem, ale A keď hovoríš, nebola som to vôbec ja, myslíš to tak, že ten štýl toho oblečenia? presne, ten štýl toho oblečenia mi nesedí. Bolo to na teba príliš ležérne. Áno. Uh-huh. A čo sa týka farieb, ako si sa cítila v tej farebnej kombinácii? Tým, že je to taká tlmená modrá, tak to bolo príliš tlmené, príliš fádne. Je to také vlastne celé dosť chladné, že napriek tomu, že to je Chladné, áno. také light, také svieže to je, aj svetlejšie to je, len tá bunda je naozaj trošku tlmenejšia, ale tá svetlosť tam je, tá tvoja dominantná farebná vlastnosť. Ale ty ako svetlý typ, to je možno zase informácia pre vás ženy, čo ste svetlé typy, či už jarné alebo letné, to sú práve tie teplotne neutrálne typy, ktoré okrem toho, čo ho majú viac, ty máš Edith viac toho chladu, potrebujú vždy aj štipku tej opačnej teploty. A v tvojom prípade je to teda trošičku toho tepla, trošičku nejakej žltej alebo niečoho, kde je kvapka žltej. A to pekne vidno práve na tom porovnaní. Konečne som našla nohavice vo farbe, ktorá nie je úplne bledá, ale je to niečo také, čo stredná, svetlejšia, tmavá. Mm-hmm. Je to taký protimluv, ale neviem to inak No, povedať. taká mierne svetlá, nie úplne svetlá, ale skôr mierne svetlá. Áno. A plus to modré tričko, náhrdelník, ten je vo farbe nohavíc, kabelka je taká béžovo, viac do žltá, tá mi tam veľmi nepasuje, ale nie je to vidieť. A mne práve, hej, lebo práve tam je to žlté. Nevidím ju štýlovo z boku, hej, možno že je na štýl, ale farebne mne tam práve pasuje. A veľmi sa mi páči, ako sa tie nohavice prepájajú zase s tvojou tvárou, konkrétne s vlasmi. Vieš, je tam pekné prepojenie, pekné také zaobalenie. No a štýlovo, aj vďaka tým doplnkom je tam to, čo potrebuješ však. Áno, áno. A je to jednoduché. Ja nejako vzory veľmi neobľúbujem, takže väčšinou zostávam pri takých možno až príliš jednoduchých veciach. Mhm. Áno, to je vlastne to, čo mne sa aj páči na tvojom štýle obliekania, že máš veci jednoduché, kvalitné, v podstate aj dosť nadčasové a tú energiu alebo ten efekt vytváraš práve farbami a tým, že ich máš jednak rozmiestnené vzhľadom na tú svoju postavu, ale aj ako keby vhodne poprepájané, aby to malo hlavu a petu, aby sa na to proste dobre pozeralo. To je to, čo sa učíme 4 mesiace v Áno, mentoringu. Hej? Ono je to tak jednoducho povedané, že prepoj to tak, aby to áno. malo hlavu a petu. A to je to. Ale sú za tým nejaké princípy vlastne, ktoré najskôr treba pochopiť.